Naše strany možno, že to bolo o tom, že rešpekt sme mali, ale možno, že dneska sa neukázal ten strach, ako sa ukazoval v predchádzajúcich zápasoch, čiže dneska sme skôr, tak by som povedal, že uvoľnenejšie nastúpili do toho zápasu a vyšli nám pár strieľov v tej prvej štvrtine a tam si možno trošku baby začali viacej veriť ako v iných zápasoch. Séria úspešných trojkových pokusov plus k tomu aj niekoľko vydarených zákrokov v obrane a razom družstvo sa nemuselo obávať, že by to malo byť, mala byť tá povestná nakladačka a ono sa to skutočne na tej palubovke prejavilo. Za čo ste možno dievčatá po polčase najviac pochválili, aj keď samozrejme tréneri oni skôr vidia tie nedostatky? Ja ich musím pochváliť za tú odvahu, pretože ten basketbal, čo sme my predvádzali, ako jasne, na tej úrovni, čo sme my, tak ten chceme predvádzať. Dneska jednoducho splnili sme to, čo chceme. Chceme hrať dravý, rýchly basketbal s rýchlym prechodom, s agresívnou hrou a to vlastne na tom sme pracovali celý rok. Dneska za čo ich môžem pochváliť je tá odvaha. A sebavedomie. Prenesú sa tieto dva prvky, alebo aspoň dva prvky aj do toho druhého zápasu, ktorý odohráte doma a v ktorom opäť favorit bude absolútne jasný, vaša pozícia takisto, ale ešte to môže byť celkom zaujímavé aj pod Urpinom. No, je to naša filozofia. Takýto basketbal sme chceli hrať, nie proti Gudan, že my sme chceli hrať v každom zápase. Raz sa to vydarí, raz sa to nevydarí, takže budeme nastupovať takisto, ako sme dneska aj ten štvrtok.